Ukazuje sa, že dva roky výcviku nestačí. Nie len nepriateľ, ale aj dôstojnícka buzerácia. Víte vôbec, co vás čeká? Nevíte? Áno, co? Ne! Útočia na vojaka zo všetkých strán. Máte spojenie? Nefunguje. Nefunguje. Aby ste sa naučil navazovať spojenie ešte jeden rok navíc. Humorný pohľad na neľahký vojenský život. Co je to za prase, ten šofer? Nechám ho zavřiť až černá! Tankový prapor. Vo štvrtok o 20:30 na Pluske.